Svetový deň srdca. Všetko je pripravené. Stretnutie 5. kola Tipos Extraligy medzi HC Monacobet Banská Bystrica a HC Nové Zámky nám práve začalo. A je to možnosť na otvorenie skóre, ale opäť Tamminen pripravený, tak už dva dôležité zákroky pre Kristiana Tamminena v dnešnom dueli. Určite pozitívny impuls pre tým Vladimíra Osaka, že prečkal oslabenie o dvoch mužov. Teraz ešte musí prečkať aj túto presilovú hru, ale to sa im nepodarí. Aj s dávkou šťastia ten puk končí za chrbtom Dominika Hrachovinu. Skore v dnešnom dueli otvára Adam Lapšanský. Tu sme ešte raz mohli vidieť ten gólový moment Lapšanského. Hrachovina tam nemal ideálne pokrytú svoju bližšiu žrtku. A Lapšanský skóruje. Nešťastne si Hrachovina puk vrazil do vlastnej svätyne. Tvrdoň. To bolo pošmyknutie, žiadny nedovolený zákrok a je tu príležitosť na rýchly break pre domácich Petriska. Puk zaviezol do útočného pásma, ať je ho do predbrankového priestoru a je vyrovnané Matthew Boucher. Ešte raz sa pozrieme na tú situáciu. Petriska výborne ten puk zaviezol do útočného pásma, Kovalčík ho iba tieňoval, no a Luža si nepostrážil Bouchera pred Tamminenom. Bucherovi stačilo nastaviť hokejku a ten puk poslal poprvýkrát za fínskeho golmana. Domáci môžu ísť dopredu. Dobre však v defenzíve Novajovský. Ani v tomto prípade sa nepodarilo Novozámčanom puk vyhodiť a píkajú za to. 2-1 pre domáci tím. Tomáš Matoušek sa najlepšie zorientoval pred golmanom Tamminenom. Tam ten prvý pokus od modrej čiary, ktorý bol zrejme ešte tečovaný, dokázal zabrániť tomu, aby doputoval do jeho svätyne, ale na následnú dorážku Matouška už nestačil. Pomedzi betóny Tomáš Matoušek zaznamenáva tento presný zásah. Eders, prihrávka na modru. A končenie tečované a je z toho tretí gól. Tečoval výborne medzi Tamminenové betóny. Asistenciu si pripisuje a druhú v dnešnom stretnutí David Stránsky. On bol tým mužom, ktorý zakončoval od modrej. Batman vyhral buly. Kalčín ale nezakončuje, posiela puk po mantinelli. Bránkou očakáva výdavku Adams a aj sa jej dočkal a znamená gól číslo 4. Výborne to spravil. Za gólmanom Tamminenom Roman Fajt, ktorý to naservíroval ako na zlatom podnose Kolinovi Adamsovi, no a ten Tamminenovi nedal šancu. Šarma ale teraz môže zaveliť do útoku, no a tak to bol expresný gól a expresná odpoveď na ten inkasovaný z hokejky Kolina Adamsa. Justin Ducharme upravuje na 2-4 z pohľadu hostujúceho tímu. V tej tretine, kde sme videli jeden gólik, sme sa v tej druhej dočkali už 5-4. Svetiní Kristiana Tamminena a teraz prvý aj zakrtom Dominika Hrachovinu, ale Dušar to urobil náramne. Na úvod tretiny domáci v útočnom pásme, snaha Čikojina poslať puk do predbrankového priestoru, ešte Petriska, javka na modru, zakončenie Šera, ktoré je rozblokované, Petriska udržal pásmo. A to je zaujímavá možnosť, Boucher a je to gól na 5-2, druhý pre Matthewa Bouchera v dnešnom stretnutí. Teraz mal Boucher
bilanciu. 1-2, dnes už teda dvomi gólmi na svojom konte. Stáva sa teda na 6 bodov v doterajšom priebehu týpov z Extraligy, ale veľký kusisko práce pri tomto gole odviedli aj Petriska a aj asistujúci Alex Olivier Vujer. No, teraz sa zdalo, že už hostia boli mimo útočného pásma domáceho týmu, ale arbitri to nepostrehli, naopak je tu ďalšia možnosť pre domáci a to, čo nevyšlo pred malou chvíľou Vujerovi, napravil jeho spoluhráč. Domácich vôbec nemuselo mrzieť to možné neodpískané postavenie mimo hry na opačnej strane, pretože okamžite išli do protiútoku. Tam absolútne korčuliarsky už na Petrisku Luža nestačil. Záver ho tam ešte objal, ako keby mu chcel pogratulovať presnému zásahu. Zrejme to trošku nadnesenie som teraz povedal. Ale dobre, to zakončení Jan Petriska urobil a ukázal aj rýchle nohy. Ešte v závere to môžu domáci vyskúšať a Damiden si musel pripísať zákrok, no ale je tu záver tohto duelu, ktorý napokon dopadol jasným výsledkom pre tým trenera Vladimíra Orsága. No a je to najmä vďaka vydarenej prostrednej časti hry, ktorú Bansko-Bystrický tým vyhral pomerom 4-1.